Takže čaute ľudia, moje meno je Andy.sk a vítam vás pri tomto prvom tutoriálnom videjku aj s facecamom, ako môžete vidieť. A práve som vo vlaku, takže ak to bude nejako že môcť húčať alebo nebudete ma počuť, tak to ospravedlňte. A aby ste mi verili, tak vám to aj takto tuto ukážem, hej. Proste sami vidíte, že idem vo vlaku. Takže a môžete tu vidieť, že tu mám tieto blbostičky, hej. No a je to tzv. Launchpad, ale toto je Drumpads 24 a tu si vlastne vytvárate svoju hudbu pomocou toho, že stláčate a ono vám to vydá nejaký tón, hej, tak naučil som sa Alan Walker a môžeme si Alan Walker Fade a môžeme si ukázať tutoriál proste, hej, ukážem vám ako znie refrén tuto na tomto, takže ja si to iba položím, no ma nebudete dobre vidieť, ale čo už, alebo takto si to dám tak, že ideme na to. No proste, niekedy sa mi to nepodarí, hej. Takže vidíte, úplne easy, nič na tom není. No a my si ukážeme tutoriál, takže teraz ideme na ten refrén, hej, takže ideme, že 5 krát stlačíme toto, potom raz toto, potom 5 krát toto a teraz si to ukážeme úplne pomaličky, áno, takže ideme na to. Keď to bolo viacejkrát, ale proste idete, že 5 krát toto stredné, potom 5 krát toto, raz toto, 5 krát toto, raz toto a 5 krát toto a máte hotovo. No a ukážeme si teraz aj niečo iné, napríklad ten beat ako ide, hej, takže tuto máte dole, sami počujete, že basu, alebo proste to kopnutie. A tuto máte, hej, a stále to stláčate takto. Nič zložité, absolútne. Ďalej tu máme tlieskanie, potom tu máme ešte vokály. Teraz melódia. Toto je intro, hej. No a poďme si to vyskúšať, takže ideme skúsiť, že nejakú hudbu stvoriť z toho, takže ideme na to. Fuj, ako začať? Takže ja začínam väčšinu, že takže ideme ešte raz. Takže najlepšie sa to naučíte, ak spravíte chybu a musíte ísť ešte raz. Keď spravíte chybu, tak idete ešte raz, hej. Takže tak. A my teraz práve brzdíme. A keďže som na vlaky orientovaný, akože myslím, že keď ich mám rád, ale som ináč na babi, nechápte to zle. Tak my brzdíme a zjavne pôjde niečo oproti. Nejaký náklad. Niečo ide oproti, lebo my tam máme stoj. Dobre, takže môžeme pokračovať, takže ideme ešte raz. Čo bolo tak?
aj s vlakom. Tak hýbeme sa pomaly, no a čo, tak ja idem vystúpiť, viete čo, nie. Niečo nám zabudli postaviť. Mašina už je za návesom. Dobre, takže takto no. A máte to úplne ľahké, ale ja si to idem zahrať ešte raz a bude koniec videa, takže...